so zločinom. Našli mŕtvu ženu v zoo. Má každý z nich... Kde je telo? Veď práve, nie je. ...svoje vlastné zbrane. Máme tu sériového vraha. Nič nie je jasné, kým to nepotvrdia dôkazy. Dvaja nerozluční parťáci. My chytíme toho, čo je to spravilo. Aj svojský vyšetrovateľ. To je nejaký žart. To je dôkaz, že klameš. Vyrážajú do akcie. Uniesli ďalšie dievča. Presne o tomto som hovoril. Pripravte sa na pondelkový dvojitý zásah. Stojte! A hneď sme sa posunuli. Rex a detektív Dušo. V pondelok o 20:30 na Markíze.